vlastne nejaké auto. Tak páni, vítajte, štartové číslo 54, Milan Straka, Jan Maslej, L Racing Team, takže tým takisto, ktoré má centrum toť nedaleko, tak asi to budú tiež chlapci Lokál Matadori, v tom prípade máte tu určite podporu. Milan Straka, Jan Maslej, Ford Escort RS 2000, to sme už triede RP3, držíme palce.
prvé číslo 54 a to je Milan Straka, Jan Mašlej, L Racing Team, Ford Escort RS D5000, prvé miesto v triede RP3. Tretie miesto v hodnotení absolútneho poradia slovenského rally pohára. No, tak, my sme si samozrejme s Milanom včera pozreli časť z tej trate alebo konkurencie prvého dňa, do ktorého nie sú zaradení jazdci slovenského rally pohára, takže Milan, ako ste to potom videli teda dnes už naozaj? No, nadmieru sme spokojní, dobre sme sa povozili, veľmi pekné trate, takže čo k tomu dodať, super. Maximálna spokojnosť, čo ďalej, čo vás čaká? Ani sami neviem. Teraz je to vlastne jedno. Dobre, takže držíme palce. Milan Straka, Jan Mašlej, v tejto chvíli L Racing Team oslavuje prvé miesto v triede SRP, triede RP3. Ford Escort RS 2000 môže ísť teda spokojne, bezpečne do depa k svojim mechanikom. Vyzerá, že je v poriadku. Myslím si, že žiadne vážnejšie šrámy posádka neutrpela. Čo je super, samozrejme, aj vďaka tomu prichádza na prvom mieste v triede RP3, no a Peugeot